výkonnosť. Ako sa ťa spokojná s súťažou Young Lions? Ako sa vám pracuje po prvom dni točenia? Pracuje sa nám super. Na pláži točíme, takže perfektne. Konkurencia je silná? Vôbec nevieme. Uvidíme, keď budú práce zverejnené, že či je silná. Akože reči majú silné, to určite hej, ale uvidíme. A sú tam aj nejakí vyslovení profíci, keď ste s nimi rozprávali? Hej, vyzerá to, že mnohí z nich sú takí, že fakt namakaní. A ako vidíš vaše šance? Zajtra večer, čo si vypočujeme? Slovakia, ktoré miesto? Až v sobotu ráno si vypočujeme. Mm-hmm. Ale máme super nápad. Takže mohlo by to vyjsť. Určite si myslím, že nebudeme sa hanbiť a keď niečo dostaneme, tak budeme radi. Ale to neriešime. Fakt, že vybrali sme si nápad, ktorý sme schopní za ten čas exekuovať. Takže... A ešte, aby sme stihli aj pár. Ale to nehovorte sponzorom vôbec.